Ako spoznať podozrivé znamienka a kedy ísť dermatologovi? Maligný melanóm je najzhubnejším kožným nádorom s rýchlou tvorbou metastáz. Jeho výskyt sa na Slovensku za posledných 30 rokov viac ako strojnásobil. Takmer 90% prípadov tohto ochorenia sa dá pritom predísť pravidelným samovyšetrením aspoň raz za 3 mesiace a preventívnymi prehliadkami u dermatologa aspoň raz za rok. Zapamätajte si pravidlá ABCDE melanomu. A. Asymetria. Nebezpečné zhubné pigmentové škvrny majú nepravidelný tvar. B. Border, okraj. Pri zhubných znamienkach okraj často nepravidelný. C. Kolor, farba. Odlišné farby sú často prvým príznakom melanómu. D. Diameter, rozmer. Melanómy mávajú často priemer väčší ako 6 mm. E. Evolution, vývoj. Akékoľvek zmeny znamienka môžu byť príznakom melanómu. Ak spozorujete na svojom tele zmeny materského znamienka, okamžite sa poraďte s lekárom.